V dnešnom videu si ukážeme, ako správne pripraviť prívesný vozík a zabezpečiť prepravu auta. Ukážeme si všetko krok za krokom. Ako prvé správne zapojíme prívesný vozík. Oje prívesu nasadíme na guľu ťažného zariadenia. Následne zaistíme aretačný mechanizmus a zdvihneme oporné koliesko, ktoré potom zafixujeme. Ďalším krokom je pripojenie poistného lanka. Nezabúdame ani na zapojenie elektroinštalácie, aby fungovali smerovky, brzdové aj obrysové svetlá. Keď je príves zapojený, vyberieme z podvozku kovové nájazdové rampy a pripravíme ich na uloženie vozidla. Spolu s rampami upevníme kliny na kolesá, ktoré sa používajú na zaistenie naloženého auta proti pohybu. Keď je autoprepravník takto pripravený, môžeme pomaly naložiť auto. Pritom si dávame pozor, aby nájazdové rampy boli správne zarovnané s kolesami auta a aby vozidlo bezpečne prešlo na príves. Keď je auto už na prepravníku, prichádza čas zaistenia. V našom videu používame dvojnápravový brzdený autoprepravník Jupiter, ktorý má otvory v podlahe a uchytenie kolies je tak jednoduchšie. Otvory slúžia na bezpečné zachytenie popruhov. Použili sme upínacie popruhy VDI 2700. Časť popruhu, ktorá sa dáva na koleso, je posuvná, takže si ju môžete nastaviť podľa veľkosti vašich kolies. Musí byť otočená drsnou stranou smerom na koleso. Popruhy umiestňujeme kolmo na koleso tak, aby sa pred aj za kolesom vytvoril pravý uhol. Zvyšnú časť popruhu upevníme pomocou karabíny na podlahu prívesu, pod uhlom približne 0 až 15 stupňov od kolesa. Popruhy potom stiahneme, aby bolo koleso pevne zaistené a počas jazdy sa nepohlo. Tento postup zopakujeme na všetkých kolesách. Nie je vždy nutné zaistiť všetky kolesá. Záleží od typu vozidla, prívesu či povrchu cesty. Ak ale nezabezpečíte všetky, je potrebné použiť kliny. Napríklad stačí upevniť predné ľavé a zadné pravé koleso, oba zadné, alebo kombináciu predného ľavého a oboch zadných, vždy však s použitím klinov. Keď je auto bezpečne upevnené, ste pripravení vyraziť. A to je všetko. Takto správne naložíte a zaistíte vozidlo na autoprepravníku, aby bola vaša jazda bezpečná. Nezabúdajte vždy kontrolovať popruhy pred i počas jazdy a jazdite opatrne. Prajeme šťastnú cestu a bezpečnú prepravu.